práve v týchto dňoch dávame do prevádzky novú materskú školu, ktorá bude blízko osady Vilčurňa a vlastne tam chceme zaškoliť všetky deti, ktoré z tejto osady pochádzajú. A doterajšiu materskú školu, ktorá bola priamo v osade, ideme premeniť na centrum, ktoré po nejakých teda úpravách by malo byť už na budúci rok prevádzke. Takže vlastne sme vyriešili dva problémy takto naraz. Tá nová škôlka, ktorá bude prevádzke tiež od 1. januára, je najmodernejšia, najkrajšia v meste. Dokázali sme ju prerobiť z inkubátora, podnikateľského inkubátora, ktorý už nebol využitý. Získali sme tam aj dotácie z úradu vlády a samozrejme aj svoje vlastné zdroje, asi 30 000 eur sme dali z mestského rozpočtu, 24 000 zo štátneho rozpočtu a objekt sme vložili ako majetok do toho. Takže to bude pekná materská škola, ktorá určite aj tie deti osloví, lebo budú trošku vyťahnutí z toho kontextu, teda z tej samotnej osady, ale nie je to pritom ďaleko a je krásna, je nová, takže verím, že aj to bude výchovne pôsobiť na deti.